Gymnázium na Kukučínovej ulici, Popračanom známe ako Starý Gympel, už tradične posiela na výšky najrôznejších zameraní top študentov, ktorí sa nestratia v živote ani vo svete. Náš Gympel sídli v historickej budove s krásnym parkom. Ten okolídúcim dáva tušiť, že v takej nádhere sa musí ukrývať niečo výnimočné. Výnimoční študenti, výnimoční učitelia a výnimočné priestory. No tak priestory sú tu veľmi pekné a vybavenie kvalitné, takže sa nám robí naozaj super. Sú veľmi pekné a najviac sa možno páči naša školská záhrada pred školou alebo ten areál pred školou. Je to také upokojujúce a dobré v každom ročnom období. Ja si myslím, že priestory školy prešli za tieto 4 roky, čo som tu veľkou zmenou. Zmenilo sa to a modernizuje sa to, takže som rada. Myslím si, že máme tu všetko, čo potrebujeme a môžeme sa tu veľa naučiť. A vlastne všetko okolo nás je moderné a nové vo výbornom stave. Myslím si, že je to určite lepšie, než to bolo niekedy a že sme sa veľmi posunuli a že sme vybavení na rôzne akcie aj na vyučovanie a že to vyučovanie nie je také nudné, ale že je aj zabavné a pomocou interaktívnych tabul napríklad je veľmi obohatené. No tak asi toľko, že je to tak dobre vybavené tým, že máme tabletovú učebňu, tak to sa mi páči, že môžeme pracovať aj s tými technológiami a tiež aj laboratória na chemii a fyzike sú fajn, že môžeme robiť aj tie pokusy, že máme aj praktické hodiny. Priestory školy tak parádne podľa mňa, lebo sú vynovené jak lusk, úplne všetko pohodičke. No, sú na novo zrenovované a veľmi sa mi tu páči. Tak myslím si, že nám ponúkajú veľmi veľa možností na to cítiť sa tu dobre, keďže sú tu zrenovované. Veľmi dobré mám priestory, je to také veľké, také dobre sa tu dýchá, mám to rád. Starý Gympel. To je spojenie tradícií s najmodernejšími technológiami, ktorými sú vybavené naše špecializované učebne. V nich si už od príjmy rozvíjame svoje schopnosti a zručnosti v jednotlivých predmetoch. Pre nás, alchymistov a bádateľov života rastlín a živočíchov, tu máme chemické a biologické laboratórium, ktoré spĺňa všetky kritériá na kvalitnú a dôkladnú výučbu chémie a biológie a vďaka jeho vybavenosti je v ňom možné praktizovať aj tie najnáročnejšie pokusy spojené s prípravou nás, študentov, na rôzne súťaže, olympiády a vysokoškolské štúdium so zameraním na prírodné vedy. Starokým plácke umelecké duše sa zase môžu realizovať a rozvíjať svoj talent v učební umenia a kultúry. Má svoje osobité čaro, a to hlavne vďaka talentu a fantázii mnohých z našich študentov. Tí tam nechávajú kúsok svojej kreativity a práce, čím neustále menia jej podobu. Keďže sme generáciou, ktorá má moderné technológie, tak povediac v krvi, na rozvoj v tejto oblasti tu máme plne vybavené počítačové a multimediálne učebne, kde je práca s počítačom, tabletom či interaktívnou tabuľou našou každodennou rutinou. Za našimi úspechmi však stoja nielen kvalitne vybavené priestory, ale aj špičkoví učitelia. Oni sú tí, vďaka ktorým sme my za frajerov na súťažiach, olympiádach a príjmačkách na vysoké školy. A vďaka ktorým sa z drzých sopliakov stávajú slušní mladí ľudia. Toto všetko zvládajú s obrovskou dávkou ľudskosti, pochopenia a s humorom. Veľmi veľa učiteľov sa snaží mať so žiakmi veľmi priateľský vzťah a sú veľmi ústretoví voči žiakom a snažia sa
robiť pre nich všetko, aby dosahovali čo najlepšie výsledky. Učiteľia sú zväčša takí, že sa snažia, vedia nás aj naučiť. Niekedy sú aj prísni, no tak ale to myslím, že treba. Ale sú fajn, sú fajn. Veľmi dobrí. Akože záleží, niektorí sú prísni dosť, ale vedia si aj spraviť srandu, to všetko pôjde. Sú veľmi, veľmi zaujatí a veľmi chcú učiť žiakov a naučiť ich niečo nové a veľmi sa to oceňuje. Tak na tejto škole tu máme učiteľov, ktorých mám veľmi rada a potom sú tu takí, s ktorými vychádzam neutrálne, nemám s nikým žiaden problém. Sú veľmi milí a vedia naučiť. Učiteľia sú veľmi zhovievaví a ľudskí a vieme sa s nimi normálne porozprávať aj o učive, ktoré nechápeme. Sú veľmi priateľskí a snažia sa mať s nami dobrý ľudský vzťah. Niektorí sadnú viac človeku, niektorí menej, ale väčšina je taká v pohode, že sú aj ako kamaráti a keď máme nejaké problémy, tak vieme v pohode za nimi prísť, vždy nám pomôžu a vedia aj dobre vysvetliť učivo. Super, sú všetci, ja ich mám veľmi rád, ale oni niektorí nemajú radi mňa, lebo vyrušujem veľmi. Starogimpláci sú vyznávačmi kalokagatie, teda antického ideálu harmonického súladu a vyváženosti fyzickej a duševnej stránky človeka, čo jednoducho znamená, že starý gimpel a šport patria k sebe. Máme špičkovo vybavenú telocvičňu, posilňovňu a outdoorové športoviská, kde nechýba futbalové ihrisko s umelým trávnikom, basketbalové a volejbalové ihrisko či bežecká dráha. No a ako inak, starý gimpel má aj knižnicu, v ktorej sa môžeme nielen začítať do zaujímavej knihy, alebo si ju požičiať, ale je aj miestom stretnutí starogimpláckych knihomoľov, besied so spisovateľmi a zaujímavými osobnosťami literárneho a spoločenského života. Aj hudobné a recitátorské talenty si u nás prídu na svoje. Na skúšky školskej kapely a prípravu na spevácke a recitačné súťaže máme tiež vyhradené osobitné priestory. A toto sú dvere 13. komnaty, kam mnoha učiteľov takmer nevkročí. Je to akýsi kabinet študentskej rady. V ňom sa rodia nápady študentských akcií, návrhy na zlepšenie života študentov v našej škole a reportáže a filmy študentskej televízie GPUK. Myslím si, že naša škola ponúka veľmi dobré akcie na našej škole, pretože žiaci môžu tráviť čas na škole aj zábavne a veľa sa tu aj dozvedia. Sú vynikajúce, keďže na ostatných školách ich asi nikto nenájde a sú také jedinečné pre každého v niečom inom. Tak myslím si, že niektoré sú veľmi hravé a spríjemňujú naše dni a čo sa týka takých tých edukatívnych, tak aj poučujú o nových veciach, o ktorých sme nemali ani poniatia. No myslím si, že sú fajn, že to vedia žiaci pekne zorganizovať, že sa snažia a že sú také zaživné tie akcie, že ľudia sa aj zabavia a páči sa im to, myslím si. Tak podľa mňa ich je dostatočne veľa a mali by sme byť vďační za to, že to tu organizuje, je to také pestrejšie potom. Myslím, že sú také zabavné a že nie sú nudné. Tak je to super, vlastne pomáha to aj spájaniu kolektívov v škole a nejakú tú interakciu medzi triedami a je to super. Tak myslím, že to je super, že sa niečo také deje na našej škole a že sa aj žiaci môžu zapojiť do akcií a robia pre iných žiakov akcie a že je to také spestrenie. Vy viete, ako to na škole beží. A na žiakov môžem povedať iba chvály. Naozaj, myslím si, že naši žiaci sú najlepšou vizitkou tejto školy. Práve dnes sme
dostali v podstate peniaze za mimoriadne úspechy žiakov a keď sa tak pozrel v rámci Slovenska, tak asi z 2980 škôl, ktoré na Slovensku, tak sme v prvej 30-ke a tak sa pohybujeme vlastne už niekoľko rokov. To znamená, že tí špičkoví žiaci sú reálne špičkoví a tí ostatní sú takisto výborní. Ja tvrdím, že sa nejaké maličkosti nevyskytnú, ale na 600 žiakov je to absolútne minimum. To žiakmi som veľmi spokojný. No a keďže osadenstvo starého Gimpla je nielen vedomosťami živé, máme tu aj školskú jedáleň, v ktorej sa o chutné obedy stará veselý tím našich pani kuchárok. Tie nám k plnému tanieru dobrôt prihodia vždy nejaký ten úsmev alebo milé slovo. Ale nie je vždy všetko len o vedomostiach. Dôležité je dokázať sa uplatniť, kriticky uvažovať a vedieť sa vynájsť v každej situácii. A to je to, čo sa v starom Gimpli naučíš. Určite mi vie dať dobrý rozhľad a mám lepšie možnosti sa pripraviť na život v budúcnosti. Áno, myslím si, že naša škola žiakov veľmi dobre pripraví na odbory, na ktoré sa chcú špecializovať v budúcnosti. Určite. Tak určite áno, hlavne tým, že keďže som už tretiačka, tak si môžeme vyberať vlastne 4 semináre, čo sú vlastne predmety, z ktorých budeme maturovať. No a tie semináre sú naozaj, že tie hodiny sú efektívne, že sa aj naučíme. Je to fajn. Tak určite áno, pretože je to gymnázium a je to vlastne všestranná príprava, že mi to zvyšuje moju všeobecnú inteligenciu, takže si myslím, že určite áno. Áno, myslím, že ma to naučí prežiť. Tak má to aj negatíva, že nebudem mať žiadne praktické zručnosti, ale myslím si, že vedomosti a prípravu na vysokú školu mi to dá dobrú. Určite áno. Aha. Hej, no jasné, že hej. Akože takedy to je ťažké, lebo sa musím učiť napríklad matematiku a to ma vôbec nebaví. Ale hej, hej, je to dobré, že vo všetkom máme také zameranie. Tak čo ty na to? Myslíš si, že aj teba dokáže náš starý Gimpel pripraviť na budúcnosť?